Ešte sa nájdu pochybovači, že primátor Bratislavy Matúš Valo je muž na správnom mieste? Myslím si, že ani náhodou, veď posúďte sami. Pamätáte si na Valové vyjadrenia pred poslednými voľbami do samospráv? Že električka do Petržalky sa stihne včas a bratislavčania na to nebudú doplácať? Klamstvo. Výstavba električkovej trate v Petržalke sa podľa zverejneného anonymizovania dodatku v centrálnom registri zmluv medzi hlavným mestom a mestskou akciovou spoločnosťou Metro Bratislava predraží o 1,5 milióna eur. Samostatnou kapitolou sú dotácie, ktoré hlavné mesto prihráva rok čo rok na tie isté mimovládne organizácie blízke progresívnemu Slovensku. Zo všetkých spomeniem najmä nadáciu Milana Šimečku. Zaujímavosťou je tiež fakt, že mnohí poberatelia mestských dotácií sídlia na jednej schránke na námestí SMP v Bratislave 25. Aliancia Stará tržnica, Hlava 98, Bratislavský Majáles, Minorma, RE. Všetko občianske združenia. Nejde ani tak o výšku sumy, veď mesto nech podporuje zaujímavé projekty na podporu športu, kultúry a rôznych podujatí. Ale každoročne stále plus minus tie isté inštitúcie s rovnakými projektmi? Ak teda organizujete zaujímavé podujatie a nesídlite na blízkej adrese k PSK-rom, na podporu mesta zabudnite. Bratislavčania, Valo prežiera aj vaše peniaze. Ak toto nevidí, nech si dá dolu slnečné okuliare a snáď to už každý pochopí.